Ahojte ľudia. A my si dneska zahráme Stand 2 a dáme si Alias Sandstone. Ja som tu s vami Eminik. Napíšte do komentárov, ako ste máte a čo robíte tak. Teraz som si akože hrám. A my ideme na prvú hru. No, také by to mohlo byť také. Najstíme celé FK. Ve teammate! On ti to vzera svoj nožík. Nechápem, čo urobil. Prečo je to také easy? Why so serious? Neviem, čo mám robiť. Bibiribib. Pardon. To som nechcel. Kámo, nech cípa furt. Netrafil. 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 Aj keď proste takedy ľudia, nevie váš teammate hrať dobre, pomyslíte, napíšte mu to, no nič mu nepíšte proste. Nič mu nepíšte, žiadne nadávky, nič, proste on sa to naučí hrať. Ale si to len pomyslíte, nevie hrať mu to. Nie, proste toto. Keď nevie hrať, tak nehrá na svojom takým randomu, tak si povedzte, ale ináč nenadávajte. Nemu to proste asi nemusí byť, chápete? Čakaj, také to dáme. Very good. To bude asi easyček. Kamo, môj teammate má jeden kill, very good, nice. Nemám nič dodať k tomu. To si myslím, že bude ťažšie. Teammate, prosím, daj toto jeden kill. No, konečne teammate začal hrať. Jupi. Very good, veteran. Ideme. Pozeráme. Som zľakol. Nebolo to také príjemné. A ideme do ďalšej hry. Dúfam, že to vyhráme, že 8-0. Ale viem, že to tak nebude. Ideme. Opa, gečka. Prečo som sa to pretočil, nechápem. Teraz príde zase, keď to spawnu, hejže. Ja som to tak vedel. Dúfam, že druhý nepríde tam.
Po mňa asi to čisto dobie. Nie. Yes. Yes sir, yes sir, yes sir. Yes sir, yes sir. Ľudia, dajte tomu kerambitu, že koľko od 1 do 10. OK. Tam hodím tečku, dúfam, že to odbachne. Dobre, asi nič. Ideme. Ja typujem, že teraz skapem. Pozrieme tady. Nikto. Pozrieme tady. Nikto. Ideme hore naspäť. Máte dečka. Teraz bude v konektore. No ja som to tak vedel. Fajné, 14 HP a dovidenia. Super. Kamo, teammate, prosím, hraj. Dúfam, že sa mi podarí obísť odzadu. No, dúfam, že to nikto nebude. Ani to není. No jasno, že teammate skápe, no jak bez toho? Všetko ja musím vyhrávať, ne? Jasne. Loser, jeden v kolektore. Ja som to tak vedel. Ale nech ty mi dá aspoň jeden kill. Čo furt iba ja musím dávať killy? Teraz to vyhráme, dúfam. Konečne aspoň kill dal. Preskočíme. Teraz si na Ačku bude. Tam bude... Tam bude dávať bombu. No jasne, že ty mi skape. No jak inak? Typujem, že aj ja skapem. Yes sir, yes, easy hra, easy. Yes, konečne. Idete. No ja sa už asi budem s vami učiť. No ja som bol ja, ako vždy, po 40. No ja som bol s vami ja, ako vždy, Nik, alebo Nikolas. A príjemný deň, čo dneska si zažívate. Dúfam, že bude sa vám dariť. Nemusíte dávať ani odber, to mi netreba. Len proste si to užijte a ahoj.